Zajtra je 20. apríla. Pondelok. A ja proste idem na koncert. He begged me to stay. Babe, I'm not staying, I just wanna play. In the party, you just wanna romp. Big boots in the bus, they pump. Ale vzhľadom na to, ako vyzerám, proste honey vanities. Tak si musím umyť hlavu. Musím si ostrihať ruky. Musím sa pobaliť, musím si chytať veci. Lebo proste ja som... No, hej. Ale basically ideme ráno, pondelok, do Turka a budem. No ale proste, basically som sa rozhodla, že z toho spravím bolačov. No proste, môžem, bude to sranda. Nevadí. Je to okej. Ale každopádne ideme mať kultúrne okienko. Teraz čítam. Sa si idem nakúpať. Potom budem vymyslieť, čo si oblečem na seba. A potom sa pôjdem spacifikovať a zbaliť sa. Lebo akože ja hovorím, keby tam idem na nejak dlho, ale proste pre mňa zbaliť sa znamená akože zobrať si, že kevku a seba. Ale to nie. Kam vôbec? No vôbec. Kam vôbec? No, nejak som sa... Tak som sa rýchlo spacifikovala a dávam si pandové ponožky. Tí, čo vedia. Je tu teplóčko. Po úspešnom vylúštení toho, čo znamená vzostupne, sme v správnom vlaku. Dúfame teda. Asi. Ešte tak koľko ľudí. Máme navigáciu. Ja neviem, ja som úplne strašne zmetená z toho, lebo proste na všetky strany sa sem dá ísť. Ja som proste, to je metúce. Ale idem podľa tohto, takže to by som... No, ideme zatiaľ dobre. Mierne začalo pršingovať. A život je krásny. Moja ofina, akože na čo som si urobila, keď mám na hlave hento. Jajha. Ale je tu pekná vec. Nádhera. Mohol ísť proste, že čavo s takoutou upratovacou, vysávacou, that you do proste. A že, no, princezna. A ja som iba išla, že right. No, po úspešnom faile v reštaurácii, moknutí, škaredej ofine a navigácii už po 4 tak kráčame. Je to sranda a práve som zdvihla ruku, čo si sa prepadnem pod zem. Dúfam, že za mnou nikto není. Za mnou niekto je, že počkaj, ja sa teraz otočím. Niekto tam je. Mám zatočiť doľava? Zatačím doľava. Burritovko. Ale keď prší, tak tu aspoň nie sú ľudia. Coca-Cola truck.
Povedzte mi, kde som? Kde sme? Veď sme? Tá najdlhšie 3 minúty môjho života pri sávačku. To vynorili. Wow. Nádhera. Ale ja už chcem jesť, prší mi na hlavu. Vyzerám hrozne. Kam ide? Ja som malá kokoľu. Poďme do srdečkovať, nádečky. Ona tu má toto. Takto chutí šťastie. Takto vyzerá šťastie. Toto je šťastie. No, už sme sa natopali, bolo to úplne super. Super. Akože fakt to bolo úplne super. Najedená som tak, že pôjdem teraz normálne, že chcem ísť spať. Chcem byť proste tučniak. Vedeli ste, že tučniaci normálne sú takí, že proste sú a normálne ich vypne na 10 sekúnd a potom idú ďalej? Ja som zistila, že som tučniak proste. No, už sme na hoteli, už máme kartičku a všetko. Ideme sem a poďme si na koláčik. Doslova proste. No, už sme tu. Ja dám turné izba. Bundy. Samozrejme, ja som tam. Mám tieto ponožky. Epické. A je tu toto. Potom tu je strašne precítený kôter. A proste... Ale teda... Dnešná cesta bola náročná. Ešte sme nezačali. Tak to budeme dneska na koncerte. Dneska je deň nových rozhodnutí a nových vecí. A idem ochutnať tiramisu. A ešte si dávam aj kávu, lebo ju neľúbim. Aby som nezaspala, by tam bolo všetci ľudia, aby som bola, že... Lebo proste ja som tomu dala teraz šancu. A proste idem to skúsiť. No. Lyžička má dobrý tvar, to je dobré. Idem najprv ochutnám túto chejse kake, neboli také čínske dort. Ešte desi, je dobrý. Takáto nejaká vec. Taká čokoládka. Stačí? Dobrá. Tam bola čo je? Biskoty. S kávou. Práve nachystala, ale časom, že ešte tu máme hodinu. Idem ležať ešte hodinu nachystaná. Poďme na ceste. Celkom sme sa zabudli, babička si zabudla nabiť telefón, ja tiež, tak si to teraz nabíjam, proste na určitá bomba. Toto je pekné. Už sme tu, pred tou arenou, prší, pekne sme sa odviedli, si som zle oblečená, všetci sú to oblečení proste v kráťasoch, like rovno do Yumi, je 9 stupňov proste. No už sme vnútri, túto pani pípala ako život, nás si zobrala so sebou proste gumové cukriky. A potom zadila, že tak ja vám ich venujem tomu Ujovi a ja, že OK. Ešte tam chceli sfetovať určite, alebo čo také. Máme sushi. Ja som najviac šťastná. Ja idem proste na koncert, mám tu jedlo. Ešte sme aj melón mali a môžeme si dať do čokoládovej fontány. Melón v čokoláde. Super. Jakože, ešte som si dala sveter. Čo som to povedala 5 minút, takže ja nenadávam, tak mám za sveter. A inak všetci tu majú proste strašne také fity, že proste, ja neviem, ono to nie je také teplo. Takže ja by som mala... Tak. To je crazy. Dohadujeme sa s Teou, ale nejak sme sa nedohodli a dúfam, že aspoň uvidím, akože, že budem tak pohľadať, viete. Hodine ona hľadá. Taká som osvietená, pohľad do neba. Ja mám sa tam kúka dole v tom rohu. Nemôžeš to tam vidieť. Ja som si s tou čokoládovou fontánou nerobila srandu. Ja to myslím smrteľne vážne.
auty boli taký divný, teraz čakáme, je už 9. Kevin, where are you, Kevin? Ja dám šípku dole za ním. Že